Cez vítam som nového videa, že práve sme si pre vás 99 Nights in Forest a tak môžeme ísť začať. Takže ja idem kopať. A sme si to zľahčili, sme si tu pozvali takých, nepozvali, proste random typkov a budú s nami hrať, tak som rád. Ok, takže počkaj, F-kom sa to storne. Ešte jedno drevko. A kde išli? Neviem, kde išli. Tu sú. Dobre, tu je týpek, tam je ďalší týpek. A kde je jeden? Ešte jeden nám chýba. No neviem, tam sa... A viem čestku asi. Ideme na šestku? Nie, potom ďalej. OK. Prosím, musíme prežiť aspoň 10 dní. Aspoň 10. Vlastne 10. Okolo. Tak budeme to nejak ako... Ja som myslel, že... Tam čo je? Tu je čistka. Všetko je tam, ne? Aha, však to je tu blízko, si mám povedať skôr. No, týpek tu išiel. Ale zober veci, lebo tu sú dobré veci. Tu je koula, vidíš? Tu je koula napríklad. Zoberte koulu, takto. Áno, zober koulu. Je to otvor, týpek. Jamienky. Dostal baterku. To choď hned, ja to neviem otvoriť. No tak go to treba. Good X. Ja mám, nie, ty sa máš, ja mám takú. Iha. Ja mám old fly. Beži tu, takto. Tu sa dá uncover a tam ti dá čestku. Čo? Vidíš, a teraz ide česka. A už ju máme. A ja vidím, tam je. Vidím. Tak poďme tam. Ideme tam? Počkaj, ja musím vyložiť batožín, lebo nemám, mám full. Dobre, čo mám v seku? Bang. Dobre, toto drevko tam dám. Koulu tam už mám dať. Čo? Koulu. Koulu môžeš. Ne, to šetríme. Ale podľa mňa ľudia to dajú, tak to už bude jedno. Keď nájdeš kanister, tak tam hneď daj. Vlastne tak, ale môžeme šetriť, keď bude pršať. Však práve. A tu je vila a tu je česká. Tak ale poď rýchle. Nie, ide noc. Ale tam bude ten jelen, ale on nás No nebude však zabiť. práve. A on nás nebude vedieť zabiť. Čo máš tu nejsku nemu? Pozri. Jak nie? Však nezabije čo. To prvá noc, čo zdechne ti tvoje noci. Musím papať. Ham. Dobre, čo je na kraftenie? Budem kraftiť veci. OK, takže zatiaľ všetko za drevo a potom budem... Toto musíme kúpiť. OK, takže... Takže môžeme ísť kopať. Keď ti nič nespraví, OK. Dobre. Alebo... Tam je pozrie na neho. Nemôže ubať. On zmizol úplne. Môžeš ísť. Môžem tu kúpať stromečky. Keď tu ma dávaj drevo. Nie? Ja kraftím veci. Aha, okej. Najlepší bench. Dobre, ešte čo tu môžeme vykraftiť? Na čo vykraftiť? A nie, to dobre. Kúpim, potrebujeme wood rain storage, takže potrebujeme ešte jedno železo. Ja som ho videl tam niekde. Zitko zabije vlk, on zdechne. Dobre, Zitku. Dobre, idem. Ideme Anko, dobre. Celého. Že ja nezomriem. Ja nechcem zomrieť hneď zo začiatku, takže... To bolo trápno. To je, no. Ježiš, týpek zomrie za chvíľu. Má skoro nič. Nie.
Dobre, idem Ty craftiť, bol, ide ty sa bol. craftiť. Dobre, máme To má 6. revolver. Dobre, kúpime toto. Sniper luka. Dobre, wood rain. Ja to vždy dávam tu na. Vždy to dám tu na. Tu dávam mapu. Takže idem mapu. No, zajka. Revolver. Bro, nice. Ty kde si? Ty si tam v dome? No. Ja potrebujem žrádlo. Choď prosím tu daj aké žrádlo. Dobre. Mám koulu. A zbierajte kvety. Potom ti to tá fairy, či jak sa volá tá viola, Neviem, ti dá... že máš armor. Máš armor? Nie. Opa. Čo chceš? Dobre, ja idem craftiť. Ok, takže vykraftím, keďže máme 7 driev, vykraftím mapku. Ešte máme 4 dreva a to už drevo je nám na prd. Dobre. Takže mapu dáme takto a tu dávam poličku. Ja to tak vždy dávam. Dobre, takže potrebujeme. Ty fatíš? Aha, tak ty... Nie. Dobre, ja potrebujem žrádlo. Super. Som hungry. To zbáštím všetko. Mňam. Daj mi food. Mňam. To máš týpku. Food saver. Ty prečo? Ty tak craftíš, ty sa vôbec nebojíš. Čo? Ale dám tam kozlu. Tam toto. Very bad. A po druhej noci, v druhej noci už môžeš toto? Máš bunny food? Hej. Máš Nemám. bunny food? Nemám, môžem ti získať. No prosím. Hodil by sa mi armor. Dobre, ale tam ti na prvom nemôže dať armor. Máme zostavku. Tak to zachránil Tu túto. máš bunny food rýchlo, ver. Kde? Tu, poď po tomu typkovi. Tu máš. Kde? Tu. Tu Á, je. dobre. Rýchlo, choď, bo to zmizne ten týpek, rýchlo. On zmizol to Bro. pekla. Ešte príde. A Mhm. typky si ho zachránili. Nice. Hej, jeden typek ho zachránil, však my sme boli 5. A No. už sme 1, 2, 3, 4. 4 sme. 4 sme typek prosil ľúbilo. Vlastne hej, typek. Ono. Sa uctievajú. Niekde, hlboko v lese. Oh no! Dobre, ja sa bojím teraz. Prečo sa bojíš? Čo kraftíte? Hej, kam nesieš, hej? Bro, tu je ten typek. Pozri, ja neviem. Typkovi dá damage. Aha, teraz už môže dať damage, a nie. Dobre, typku. Bam, strelil som ho. Ja. Nemáš sper? Nemáš sper? Nemám. No, dobre, odletel preč. Nemám sper. Tu dávajte, do toho dávajte jedlo a do tohto dávajte drevo. Keď prší, no tak to sa hodí. Mám ďalšiu bunny food. To donesem. A mäsko tam vidím. A nechcem to. Čo, kde je tá bunny food? Aha, mám saku, dobre, ja mám saku. A prečo? Ja už chcem ďalší deň. Ešte viem, čo sa hodí. To, čo sa hodí. Zapiť. Dobre, je tu, prosím, nech je tu. Čakaj, skade máš čestku? Kde si bol na čestke? Pojdeš do mňa na čestku, prosím, ochrániš ma. Dobre, poď tu. Tu poď, tu. Tu som možno ani ty ešte nebol. Nie, to už nebol. Tu je česka. Nie. Je, lepšia axka, berem. Dobre, seko. Dobre. To nemám.
ty už máš lepšiu ex. Ty už máš dobrú exku. Ja chcem dať typkovi. Zoberiem nejakému typkovi. Nemôžeš zobrať. Len tak v ruke. To môžeš? Ne? Zober old rádio, aj kovlu zober, alebo ja mám už plný sek. Ty čo máš za oblasti? Ja mám malý, ja mám 5 sek. 5 z 5. Ty máš už good sek. Ja mám old sek. No však poď zobrať toto. Čo? Poď zobrať toto. Kde to je? Tu vnúka. Aha, okej, idem tam. Počkaj, dám typkovi nejakému. Heď podnúka. Typci, berte Gudex, to máte. Je tu núka. Tá tam, kde si bol na čestke. Kde je? Ja vidím. No To a je krásny blbo. Tu máš old rádio, to sa hodí. Lebo ja stávam a kovlu zober. Tam je kovla. Neviem, čo to robí, ale... Čak kovla dáva... A neviem, čo robí na tom stolíku. Cover. Pri posteli. Počkaj, budem ukázať, kde je česka. Počkaj, ja to nevidím cez to sprosté drevo. Jo, tak to je... Ja, si je trápny fakt. Nejaký blok. Hej, ja viem. Poď zabiť vlkov! Pani pomôcť vlkov zabiť. Ide po mne vlk, ide po mne vlčík. Adam, tu som pri vile. Ide za mnou vlčík, aby si vedel. No dobre, tak idem. Killneš ho, prosím ťa? Áno, však a ty čo robíš? No to ja behám proti ním. Kože techo, beriem to. Ja mám plný sek. ďalší, pozor. Pozri však. Dobre, tak... A to čo to mám ťa ochraňovať? Áno, áno. No vidíš, a poď po tie veci. No, tak. Si spravil sek. Už je tam ten typek? Čo? Je tam ten typek? No, ide noc, poď rýchle. Čo? Nechaj tak, poďme potom. Si dobrý. Si nemohol ísť potom. Tak blízko to bolo. No dobre, idem na čo kraftiť. Toto sa hodí. Vykraftím. Ďalšiu šelfku vykraftím. Už by mali istoty. Jak na ďalšiu noc pôjdu tí. Smradiaci. Je to dýr? Môžem zohrať celý. Celý mŕtev zohrať. Dobre, šel sa zíde. A skúme tak stavať, že okolo, aby sa to No nedostalo. však, aha, vidíš, toto poličku dávam už takto okolo. Dobre. Počkej, tu vidíme všetkých typkov, jeden celý bol. A tu je toto! Vidíš to železo? Vidíš to železo? Vidíš to železo? Čo je na mape? Úplne pri kraji je. To železo. To čo je? No to je pre mňa ten bunker, čo... Toto, ja som hladný, prečo si nezobral to jedlo? Som Máme hladný, no hodí. Kde je Počkaj, to? on má lepšie svetlo, či nie? Čo? Nie, tak nemá. Tu je flashlight. No, som hungry, veľmi. Som hungry. Však posaď tie... Kde sú tie CD? Neviem, už som ich posadil. A kde? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Počkaj, čo tam? Aha, 5, 4, 3, 2, 1. Nice. Halleluja. Poď za mnou, ja viem, kde to je. Dobre. Tu je ten spot. Ja som si nevyprázdnil sek, ja som debil. Ja Tu mám poď. 0 z 15. No tu je kopu. Tu je kopu jedla. Aj tam máš, aha, ešte tu. Hej, Ja potrebujem súne jesť. Ja potrebujem jesť. idem. Idem rýchlo. Mám veľmi mal hunger. Nešprintuj. Ešte viac ti to dá. Zostať mŕtvu. Tu všetko žer. Dobre, žereme. Žerem. Dobre, tu mám full. Díky. Ja idem kopať. Ja, zase som nevyprázdnil. Tie stoličky sú dobré na oheň.
No mám tu bunny food. A není tu ten typek? Není tu ten typek. Tu dám. Chcem vidieť toho typka. A idem sekať. Hello everyone. A potrebujem lepší sek. Kde je ten typek? Tu je oheň. Lucek, tak to... Toto je u toho typka. Tak si zober tú vlnu. Tú vlčiu. Ale je to ten typek? Nie. Ja si... A dajte drevo. Ja neviem, kde je ten bunny. Bunny food, dobre, tu je. To zober do inventára. Dobre, mám ho. Alebo že ja mám. Dobre, mám shelfu. Neviem, kde mám dať shelfu. Takto, aby sa tu nedostali, takže musím počkajtovať. Dobre, idem tak. Otočím sa. Dám, vieš čo tu dám. Dajte drevo do tej údrejn. Hej, ja viem, dobre, hej. Všetko pripekajú. Dobre, mám shelfu. Som dal ďalšiu. Ďalší bunny food. Pomoc? Počúvaj, tí sa ľudli? Nie. Typo, oni sú tam ďaleko, oni sú tak štyria ďaleko sme tam. stále. Oni sú tam. Tu si ty. Oni budú. Oni zomrú. Pozri, kde sú na kamere. Nie. Či na mape. Oni sú tak, kde v Ale sa budú vrácať, že bude u nás vrácať. Jeden sa vráca, Ale to revolver a vidím. 5 ammo. Jeden sa vráca, ale druhý sa nevráca. A keď sme To tam je. asi chceli kempiť. Ne, už ide. Už asi ide. Dobre. Už ide naspäť. A čo je to? Čo je toto? Čo? Poď kúknuť na mapu. Čo? Toto tu. Ten detektor, ten detektív. No, neviem, či možno za niečo dobré. Ale neviem. No, on už ho zobral typek. No, dobre, krásne, teraz sme v pí. Oh no. Oni už idú. Ale tak oni majú hroznú túto. Dúfam, že to. No, on zomrel. Ja som zdechol. Počkaj, kde je? Máš bandáž? Nie, ale kde je? Tam je ten. On je hrozne ďaleko, Nie. Ja neviem. No ich svieti, typek. Zabijete ho? O, to čo je? Coins, tak. A ja som si zobral asi tie peniaze. Mám. Headshot. Coins, tak. Dobre, žijem, ale to. O! Koncept. Daj kultistov do mňa. A na čo sú tie peniaze? Ja mám 15 peniazy. Dekneš. Ja mám 15 peniazy. Neviem na čo. Zoberiem. Neviem na čo sú. Oj, Mám ja to 4. bandáž. Kúpim dve shelfy a môžem ich podávať. Ja kúpujem teraz už iba shelfy kúpujem. Prečo? Tak však musíme spraviť toto obkolosenie. To mám až tak pri sebe, joj. Jak nie? Práve, že tak musíme. Aby sa k nám To nie nedostali. až tak. Nie až úplne, to stačí taká medzera. Taká medzera stačí. Tak? Hej. Half wolf belt. Mám, bunny food, mám. Daj si gucek. Co ti zíde? Gucek, okej. Yes. Alfa wolf. A poďme na Kraken Kida. Ale mám aj wolf pet. Hej. Dobre, dávam si armor. Počkaj, ja ho nemám. A tu je môj armor. Dobre, mám ho. Dobre, Clady has revived. Super. Mám dobre, ty Ale začína pršať. A to je zle. to Ale počkaj, je tu nejaká strecha? Keď si upgradeneme toto, no tak je tu nejaká strecha? Je tu Nie. torčka. A mohli by sme. Podľa mňa, Dobrý nápad. ale strecha, z čoho by sme spravili strechu? Neviem, že dáme na oheň dačo. Ale čo? To sa nedá, lietať sa to nedá.
No to treba je mokré. To je škoda. Poď to dať vysušiť. Neviem tiež zbierať. Hej, ale... Treba je mokré. Ježiš, nedal som. Ale to vieš, ak sa vyschne, že hľadaš to tu. Hej, ja viem. No vidíš. No to mám vyschne. Čiže teraz už nebude pýtať Bunny Food. Už bude Wolfeld. Aha. A musíme ísť po dieťa. Kde je Kraken? No, A čo on tu není? Čiže? Počkaj, ale kde sú typci zase? Oni sú takde preč zase. Oni furt chodia takde head. Prečo To oni? je champion. Však to je dobré, že kempíme. Nezomrieme tak skoro ako oni. No, vidím typka, ale mám malo HP. Ja sa idem po Česku, ale za 52 sekúnd, dobre, to stíham. To stíham. Ježiaľ, v tej vesti vyzerám hrozne. Tu nie je nič. To si zo mňa robíš prdel, že tu nie je Česka. To si zo mňa děláš prdel. Ja idem po Česku. 34 sekúnd a ja som tak kde v pi. To si robíš srandu, prečo? Ja čo vidím? Nie, to nebudem. Beriem drevko. Hamster, nice. Nie. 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 Ja umrem. Prečo? Po mne asi ide ten typ. Dobre, stíham. Dobre, čauko. Stíham. Mám tu Ďalšia drevko. šestka? To nemyslíš vážne. Dáš ma nič nerobie. Dobre, je tu kopu dreva. Bandáž, nice. No, nice. Ja som hungry. Ja som hungry. O nie, to je dír. Ja som hungry. To si ďalš, preto. Ja som hungry. Mňa naháňa dír a vlk. Áno. A musím vykraftiť zágradku. 10. A ten vlk zmizol. Ja musím do hradu. Ja som hladu. Ja musím záhradu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šelf? A on čo robí? Prečo to tu dáva? To je koko. To je dement. Aha. To je dement. Prečo to dáva tam logicky? Čo je dement, alebo čo? Šibe. Kde to dám farmu? Tu dám farmu. No čo ja mu napíšem? Dúfam, že to je Slovak. Nie, to je malá šanca. Super. Dúfam, že sú Slováci. Dúfam, že sú Slováci. Dobre. Ty si dobrý. Ale ja neviem, kde je tá... Ja som hungry! Nie. Počkaj. Och, ty je rýchlo. Šestka Idem je... rýchlo. Šestka je... Rýchlo zabijem zajca. Tam. Ja mám málo. Tu máš. Rýchlo. Tu máš radlo. Kde si? Tu som. Pusti to. Kde si? Pusti to! Rýchlo, zrieš to. No tak ale nič moc. To aspoň dačo. Mám to bandáž, divno. keď si zdechol, hej. Hej. Ja si im po čestku. Víte, behám, ale nevadí, musím. No to zdechneš. Však máš bandáž. Čo? Však máš bandáž. Ale tam, že Som zase hungry. to je trápne. No tak som hungry, no tak čo? Takže, Yes, perka. hej, to je doma. Mám dačo. Malý? Práve, že je opäť. A ja som tu nadal, kde? Kde môžem žrať? Legendary čestka. Ďalšia sperka! Nechceš sperku? Áno, chcem. Počkaj, ja A môžem? dám ti žradlo ako odmenu. No dobre, ja tu mám dajaké žradlo, ale... Ja mám 3 veci.
Nežer to. Nežer to. Uuuu! Typek máš vrádlo, rýchlo, on má steak. Tu je hrad normálne, tu je hrad. Áno, to je tak. Čo je tu? Jak Rýchlo poď žrať. pekla. To ja Ale to ty neviem. poď tu po toto. Tu si zober však- spérku a otvor čestku. Kde je? Kde si? Nevidíš ma na mape? Tak sa blíži tu. Zakrieš. Poď, som hungry. Pozri sa na mapu. Vyprázdnil. Pozri sa na mapu. Kde som ja? Vidíš ma? Aha, si je. Tak poď. Aha, je tu si. No vidíš, tak poď. Zovem za No tu som. Dobre, viem. Tam ma. Vidíš spérku? Vidíš spérku? Tu na dole hodina. Dobre. Kde? Tu je spérka, aha. Pozri. Aha, vidím. Okay. Si ju zober a ešte si otvor čestku. Ja už Keby som si- otvoril. A čo si tam mal? Neviem. Bandáž? No hej, bandáž, hej, vlastne. A tú čestku? Jakú? Neviem, tamto. Ja musím Typek. ísť, ja som hungry. Mám dať čo nežrať. A typek tam donesol steak. Takže som možno. A 13 sekúnd. nie. Ja mám fakt málo, ja mám... Dobre, už začínam umierať, ale ty pána, tu je Idem bašta. tam rýchlo. Mám steak. Dobre. Trocha mám dosť málo hápka, ale nevadí. To aj ja. Dobre, mám full, ja musím mať full, chápeš, bo to ináč to nejde. Máš? Aj mám. Tak super. Aspoň si dám ja. Dokoľko máme tých šiel? To musíme craftiť. Máme 4, môžem kúpiť ďalšie šelfky. Okay. Co nemôžem to vyžrať. Ďalšie? Super. Ten slám sa nedorazí. A máme pekný hrad. 10 dní a už máme toľko, ale oni sú blbí úplne. Na čo dávali tam dozadu, keď tu máme toto? No, No tak akože, to je super. Mohli sme to dať napríklad tu a už by sme to mali celé. Tak tu by sme to iba dali a bodka. Nie, nie tu. Počkaj, čo si napísal? Fucking cool. Ha? Fucking cool. Serious? Nebo. Bam, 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 dinoky. A neviem na krakenky dá. A neviem, kde je. Však tam dole. Na mape. Tam dole. Čo, ukáž? Tu, aby to. Tam sú dve česky, tam? Nie, jedno. No pre teba, ale tam sú boli dve. Dobre, ja už som počkaj, ja pôjdem asi na tamtú čestku. Tam je čestka. Tam je čestka. Dobre, idem tam na čestku. Neviem, jak ďaleko je, ale viem, že je tam. Tam, kde. Kde nezrásť? Počkaj, tak keď tu je kopu stromov, idem kopať. Tak drevo sa hodí. Máme málo takže. Saplingy mám brať? Nie, Za ním ide alfa. ich planty. Za ním ide alfa. Čo je? A berry? Berry v strome rastie od Kerry. Tu je koula v hrobke. Aha, asi tu je tá čestka. Bam. Bam, bam. Nie, tu už je otvorená. Počkej. Bam. Jo! 2 minúty. Sakryž, ja neviem. Jo, je tu koula. Oh no, oh no, oh no, vlčík, prosím. Typek, pomôž mi. Počkaj, idem tu. Otváram testko v pohode. Ty si mi ukradol čestku. Dáš ako... Musíš ho... Zabiť vlka. Pozor, tu je vlk! Ty... Zabij ho! Prosím. No, dobre, už ide po tebe. Ja musím otvoriť čestku. Dobre, zdechol, nice. Revolver. Bro, ja. Dáš mi ammo. Sorry, ja už som si ho zobral.
a ty si. Ty pneumatika, to som nikdy nevidel. Počkaj. Pneumatika. A full Všetci majú shield. Minivan, či broken fan, čo? Všetci majú shield. Neviem. Tu je dobrý sek. Gucek? Hej. To podľa mňa nemá skoro nikto. Gucek? Ja mám gucek. No a ja mám, ale... To je čestké. Nice. Za 40 čili. Mám jeden. Joširové. Musím papať. Čo máme ďaleko? Tu máte gucek. Ten typek vidím, že už má gucek, ale ten Bacon Boy. Nemá? Bacon Boy, chceš gucek? To Neviem. nemá revolver, mám tu jeden pro niekoho. Zober si. Zober si toto. Tu máš toto. Dobre, ja musím... Počkaj, ja idem žerať. Žerem. Mama. Žerem. To koľko mám žradla? Počkaj, ja tu mám nejaké vecičky, počúvaj. Bro. Ale neviem, čo všetko tu mám. Tank. Keď nejdúš útočiť, tie typci? Čo? Pneumatika. Tak tá sa hodí. No, som našiel. Počkaj. Ona sa bugla. Nie. Ona sa bugla. Bro, To si robíš srandu. Počkaj, tak ho dám do kde sekundy. je ten Á, dobre. revolver? Kde je ten revolver, bro? Som mu dropol? Dobre, idem ďalšie shelfy. Počkaj, koľko máme? 13 máme. Tak poď. Tak neviem, čo mám kúpiť? Máme 13. Tak nechám si... Musíme nechať... Čo je dement? Čo? On to vykúpil. Ja ho neznášam. Čo vykúpil? On vykúpil tieto On vykúpil shelfy, nejaký týpek. Vidíš, tento týpek vykúpil shelfy, dáva ich taký do hovna. Proste to je degeš. Ja ho neznášam. Tak to už je len. Tak, on je hoved. Ja ho neznášam. Kde je Chápeš, 13? kde mám dať tieto shelfy? Ja mám 2 shelfy, neviem, kde ich mám dať, bo ten dement ich vykúpil. Čo som... Mária, už nechcem hrať s ľuďmi. Proste nie sú dementi, nevedia hrať. Tak ja dám kde tu na do medzery, lebo ja fakt neviem, kde ich mám dať. Prosím. Kde ich mám dať? Ja mám 2 ešte shelfy. Kde ich mám dať, Adam? Mám 2 shelfy. Hej. Tak dám Neviem. jedno tu dám. Počkaj, za to viem. Tak ja to tu na takto položím, počkaj, okolo. Ochránime dieťatko, takže... Počkaj, Čo to je jedno, no zavšak môže zdechnúť. To koľko to drevo? Mine. Kde sa to? tak A môžeš si dať damage blesk, takže to viem, hej viem. Počkaj. Musím žrať, strašne žrať. No super. Veď máš tu švédske stoly. Sa to valujú po zemi, hej? No si predstav, že hej. Tak ich daj do poličky, aha, tu máš kopu poličiek. Nie. To dostal damage. No tak. Typek sa to ukryl. A ja sa to ukryl. A ja... Vodu shelter. Ešte chcem vykraftiť. Chcem vykraftiť nový bench, aby sme tu mali dačo iné. Čo to mal ammo? Počkaj, viem, toto sa hodí. Toto sa hodí. Jo, sorry. Pardon, sa hovorí.
No tak neviem, no. To je asi na nič, no. Už nechoďte hed. Obíčko. What the hell? No počkaj. Kde si? Idem dole. Jak bol ten dinokit. O nie. Kde Česká? Tu ešte som nemal nájsť. Ja tu si dám. Choď tu, sme tu všetci. Len ty Ja mám tu chýbaš. rifle. Ja mám tu snajpku. Dobre, ale poď tu. To sa ti hodí teraz, lebo budeme Mám aj atakovaní. áno. Dobre, idem tam. Vidím ťa, vidím ťa. Chcem žrať. Tu zožerem hroznosti. Stíhaš. Spear. To je môj inventor. Rifle, spear, bandage, bone. Dobre, takže. Oni majú kušu. Rifle. Jednu ammo, skvelé. Tak si Musím na zobral. kušiara dať. Hej, ty musíš na kušiara, hej. Vidú? Hej. Ty povedal, si videl, jak som vyskočil? Čo? Som vyskočil tak vysoko. Bam, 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 bam. Počkaj, koľko mám z revolvery? 6. Dobre, tak ja si zoberiem spérku, si zoberiem. Bam. Jak oni majú. Dobre, umrel. Som mal do poličky. Takže to už nikto nie. Už, to už je dobrý preca. Nie, A ešte tu je. Dobre. Dobre, zoberiem toto. Nice. To sa môžeme ukryť. To kto tak zabudoval? No to ten typek. Chápeš? Ja, mine. To je kus vola. To si píš? Ten typek furt čo kraftí. To neviem zjesť. No takže ešte tu kto nemá wolf pel, tak si berte. Neviem prečo nič neviem brať. Aha, môžem. Dobre. Veľa mesa. Netrávkuje, neviem prečo. Bol. Neviem, či ešte budeme atakovaní, ale teraz si príde dír, sa mi zdá. 17. deň sa mi zdá. No, 17. hej. no. Bre, No trocha berem. nejdeme na toho kraken kida, že to celkom nespadlo. Už sa sejduj? Neviem, kašľa na neho. Neviem, krafti dačo. 13 dreva. Tak, vykraftím ďalšiu zagradku. OK. Žerem. Dobre, mám full. Á, tu je revolver. Napíšem, že tu je revolver. No oni všetci majú revolvery. Hej? Mám rifle jediný. No, áno. No, dobrá. Dobra. Čo chce ten typek? Alfu? Neviem. Hej, auto bol. Ok, ja potrebujem ešte dačo. Neviem čo, ale Čo? dačo chýba. No. Ok, podľa mňa mohli by sme sa ísť kedy pozrieť na to železo, ale podľa mňa 17 deň budeme atakovaní. To neviem, ale myslím si. Asi hej. Mám bandažky, takto zdechol a poviem na tí typci, tam je možný, čo tento tu kraftiť blbosti a nevystávať vôbec. A nič. Zase vykrafkuje, neviem prečo.
tu stojí nemožne. Kúka do huba. A neviem. Maguček. Nazdar. Už bude noc, takže... No tu je ten Kraken Kid. Už to je vôbec? Či to je ten Dino Kid? Ja to nechápem. Hej. Nie, to chod zdržania, sorry. Nie, už bude deň za chvíľu. Dobre, takže ja idem... Ja si idem tu na počestku a to je smerom... Čakaj, ja sa pozriem na mapu, to je tak kde tam. A však pozri, že za chvíľu bude deň. A nie, tak nie. Teraz noc, ideme spolu. Dobre. Tam predo mňou je tá čestka, takže tam musíme ísť po tej čestky. Tam je predo mňou. Ok, idem s tebou. Dobre. Snajpku. Máš tam vôbec nejaké zbranie? Čo? Máš 5. Teraz máš 4. Nemám. Máš 4. Ja som To ti prebil. ukazuje, koľko máš. No, ty si prebil. Ja som blbý. Som blbosť prebil. To veľa. Vodná prehliadka. Mám strašne diamantov. Hej. Zastavkuj. Bro. Prečo avkuješ? Ica, ťa zhodím. Ica, ty opiac. Ica. Adžulo. Si skýdol úplne. Ideme už je toto. Deň. Dobre, dobre. No to je dlho. Dobre, takže predo mňou sú čestky, takže poď. Kde? Idem. Aha, okej. To si už srám. Super. Tak to nič. Jak nič, ja som už tu. Je tu legendary čestka. To je jaká. Tá, to je taká veľká. A mám ju? Neviem. Bro. Diamond! Tak to je na nič. Diamond je dobrý, si vieš kúpiť ako profesiu, alebo ako to mám. Kde si šiel? Oh. Ja som, tu už to je vykradnuté. Tu už si asi bol. A tu je ten chlapček. Krakenak? Hej, asi hej. Čo, kde ideme? Som úplne krivý. Ja som to tak kde... To čo je? Bro! Ale ja som to tak kde tu posadil. Super, zdechol, nedávam ti. To je ten typek, čo tam blbosti krafty? Asi hej. Leather body, skvelé. Jak mohol zomniť? Čo je DB nebo čo? Myslím, že je dám, čo si myslíš. No to je aké basketbalové ihrisko. Hej, ja viem. Bro, a tam on ten To poznám. má. Dobre, mesko. Je. Zbieraj drevo. Mhm. Zbieraš drevko? Mm, Za 50 sekúnd je noc. Deň. Čiže noc. Noc. Skôr som dostal ráno. Super, zdechol campfire, ale idem tam, mám veľa. No tiež mám veľa, Mám ale... fuel kanister. Čo to je za opitec? Ja mám iba mokré dreva. Ja mám kopu mokrých Dobre, drev. už tam
dávame. No dobre, už není mokré. Si práve máme žrádlo. Ja sa idem napapať. Dosť máme. Sklabejska. Akože na to, že jeden typek bol otrasný. Počkaj, on sa vyvol? Nie, on je tu. Dechol. On je tu. No, vidíš? Tak akože Neviem, či bude už toto hrať. aj medkit tu je. Typka trolím. Nedám ti vám, ja si ľúbi. Počkaj to. Pre mňa tento pre mňa On stával. žije? On nežije. Však mi ukazuje, že to ešte je. Dávaj do ohňa. Nie. Zakúrime. Nezakúrime. Jo, musím spať. Idem sa pozrieť na crafting. Nič nemáme. Ja som sa zajel. Čo? Tam. Zajel bol na našej bejske. No podľa mňa by sme mali ísť do ďalšieho levelu. No, bench 3. No je toto tako, že je lepšie, tu nás vieme jedlo robiť. Toto je dobré, toto je OP. A boost pet, to je čo? Neviem ani čo to je. Tu späť neviem. No. Hehe. To akože nevidím ani. Noob. Kde je Kraken Kit? Noob. Kde je Kraken Kit? To by ma zaujímalo. Dobre, poďme deň. 20 dní. Idem devka oživiť. OK, kde je Kraken Kit? Ty si ho oživil. No. 606 metrov predo mnou. Ideme na Kraken Kida? To poď. Kde si? Poď. Poď. Dobre, poďme. Tu na 606 metrov predo mňou. Tu na, poď. Ideš za mnou? Idem. A ja som ich tu posadil. Zober toto. Chili. Papričky. To ti dá taký boost, pozri. A ideš. A jú! Vy ste strašne OP. A nie je Cyklona. zbytočne. No poďme. Vlčík, vlčík, vlčík. Dobre. Je kill. Kde si? Neviem. Ale ide asi zle. Som pri basketbalovom ihrisku. Však ja ťa vidím, však tu si. Aha, dobre, tak poď. Poď. Ó, tak dobre, je to tu na, dobre. Mám ísť revolverom? Hej. Ó, tak už ide. Poď. No strašne toto. Dobre, zdechol. Keď pôjdeme na ňo spolu dva, tak sme nezastaviteľní. Dobre, To ja sa- na ňo raz na ňo strelím a poď. Poďte ty. Dobre. Potom zoberieš meso. Bang. Poď, ide. Nie. Sorry. Dobre. Máme. Toho môžeme aj bez toto. Už ide na mňa. Ja mám málo. A ja. Rýchlo trhám. Ja mám čaročku. Máme to. Kde? Máme to. Kde som? Dobrý. Koľko stojí revive? A máme to. Ja nemám na revive. Nemáme to. Čo so Mám mnou? kľúč. Ale čo so mnou? Nevadí, tak. Nemal som toho demetov živiť. No však práve. No to ja som vôbec. Toto si. A ja tiež by som zdechol. Bandáž mám! Mám bandáž! Yes! Dobre. Mám. Nice! Laker! Jupi! Bro! A žiješ! Poď rýchlo! Diri, Hungry, ty zdechneš! Rýchlo, zdrhám! Máš málo, ťa udrel blesk, zdrhaj! Nebudem ťa zase oživovať. Neviem, kde je toto. Tu Kde poď. je bejza. Ale však zober veci. Tu je.
Uuu! Už si zdechol. On sa spavnul pri mne normálne. Tu si mal vidieť, on sa spavnul normálne pri mne. Bro! Ty si umrel. Nezomrel. Ale ja umriem. Máme oheň aspoň. A vieš... Oh! Ja neviem, kde je oheň. Ja neviem, kde je oheň. Však tu bol ty opilec. Taká alfa tu bola, chápeš? Alfa. Blablabla. Môj rekord, tak som si ešte neprežil. Pôjdeš po mňa, okej? Pôjdeš po mňa. Nemáme oheň, ja zdechnem. Sorry ti. Ty si zdechol. Prečo na mňa ide? Mám pál nohu. Nie. Zdechol. Neviem, čo deje. Tak to je asi všetko. Nazdar. Končíme, čaute. Cus.